Babi. V tomto krátkom videu vám ukážem a vysvetlím, ako si vybrať správny odtieň make-upu, aby vaše líčenie a vaša pleť vyzerali vždy dokonale a aby ste neboli s make-upom ako strašidlo v maske. Teraz na mne krásne vidieť, že make-up je na tvári veľmi dôležitý, pretože mám naličené oči, mám naličené pery, ale tá tvár stále vyzerá taká nedokončená a taká jednoducho niečo je chýba, nevyzerá vôbec dokonalo, takže ukážeme si, ako si vybrať správny make-up. Dôležité je, a čo robí ženám a dievčatám najväčší problém, je vybrať si správny odtieň. Väčšina žien ide niekde do drogerie a vyskúša si ten make-up tu, alebo tu, kúpia si ho a potom si ho dajú na tvár a jednoducho na tej tvári potom nevyzerá tak, ako by mal. Buď je bledý, alebo je skrátka príliš tmavý. Takže ukážeme si, ako by to malo byť správne. Tu mám momentálne tmavý krycí krém a treba ho nanášať vždy na toto miesto, niekde na bradu alebo na sánku. Teraz vidieť, aký oranžový flak mi ten make-up urobil. Takže ako náhle make-up pôsobí oranžovo, vybrali ste si tmavý. Nikdy by to nemalo urobiť takýto nejaký flak. Babi, nestmavujte sa, pokiaľ si kúpite tmavý make-up, vyzerá to strašne, púta to pozornosť na nedostatky a zostaruje to. Takže takto nikdy. Rozotrieť a pokiaľ bude oranžový, nekupovať. Ako je to správne? Takto. Rozotriem a nie je ho vidieť. A tu je dôkaz, že to, čo som povedala, je naozaj tak. Tu make-up v správnej farbe a tu v tej nesprávnej. Nikdy nerozotriete tmavý make-up správne do vlasovej línie, vždy vám tu zostane takýto biely pás. A takisto poznáme tie nádherné prechody medzi bradou, sánkou a krkom a tie hrany takisto okolo ucha, kde sa nedá ten make-up rozotrieť dobre. A tiež keď sa pozriete, tak skrátka spôsobilo to také mapy, fláky, nikdy sa to nedá rozotrieť dokonale. Idem to dať dole. Tak a takto nejako vyzerá výsledok. Make-up nie je ani príliš svetlý, ani príliš tmavý, dokonale ladí s odtieňom pleti. Určite sa teraz pýtate, ako si teda vybrať správny make-up z Oriflame. V drogerii je to jednoduché, sú tam testery, ale v Oriflame pri výbere z katalógu je to možné často len podľa tých drobných štvorčekov, na ktorých sú odtiene zobrazené. Takže pokiaľ v Oriflame už ste zaregistrované, tak chodí vám takáto tlačovina, takýto magazín Business and Beauty, v ktorom nájdete vždy zoznam tých najpredávanejších alebo najnovších vzoriek, alebo takisto môžete vzorky a ich kódy získať v cenníku. Ešte na také jednoduché zhrnutie. V Oriflame máme takmer v každom druhu krycieho krému tri odtiene, a to je odtieň porcelán, ivory, väčšinou s prívlastkom light ivory, a beige, väčšinou natural beige. Porcelánny odtieň, ktorý som si dala na seba aj ja, je taký záver zimy, takže moja pleť už nevie, čo je to slnko. Som úplne vyblednutá a je mi jasné, že tmavší odtieň by jednoducho naozaj pôsobil ako maska neprirodzene. Takže pre svetlú pleť je vhodný odtieň porcelán. Odtieň natural beige, ako najtmavší väčšinou, tak to bol ten, ktorý som si dala práve na túto stranu a spôsobil mi ten veľký oranžový flak. Takže takýto krycí krém si napríklad ja dávam v lete, keď už som naozaj dosť opálená, alebo jednoducho vyhovuje takým snedým typom. No a odtieň light ivory, ten je niečo presne medzi tým, takže ak sa necítite ani príliš svetlé, ani príliš tmavé, tak siahnite po tomto odtieni. No a ak si naozaj nie ste isté, tak radšej voľte svetlejší odtieň, pretože vždy sa to dá lícenkou alebo kontúrovaním doladiť a tmavšie vždy vyzerá horšie ako svetlejšie. Čo sa týka vzoriek, tak vám odporúčam, aby ste si vzorky objednali všetky odtiene. Je jedno z ktorého druhu krycieho krému, pretože platí u nás, že
Light Ivory v krycom kréme Jordani Gold je takmer totožný, ak nie úplne totožný ako krycie krémy napríklad z D1. Takže v tomto to bude veľmi jednoduché, že vyskúšate si z akýkoľvek vzorky a potom si vyberte ten správny krycie krém. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, budem veľmi rada, nezabudnite odoberať môj kanál, videí bude čoskoro viac a takisto pokiaľ máte nejaké otázky, napíšte mi alebo ma navštívte v mojom štúdiu v Trenčine. Ahoj!